Peniažu draže, ale rúža budze. To u najkraćim poručenje ostatnje iz Hadske organizacijnoho i programnoho odboru festivala, kota včera otribana u ruskim keresture, gdje je konječno definovani zmisti našej najstaršej zabavno-kulturnoj manifestaciji. Prepletanje tradiciji i novoho zbohaci festival na jeho dráhi hľadania novoho identiteta. Počínajúci na piatok 24. na 17 hodín zo výstavu, ktorá toho roku bude u Holu Doma kultúry, na 18 hodín u budinku školy Červené pupče i na 21 hodinu od Huky Rovniny. Sobota na 8 hodín štatočný koncert, kde posle toho máme nástup ansambla Kut Serbia zo Skuli i estradný koncert, ktorý bude počínať 23 hodín. Čo sa týka nedjelji, na 8 hodín počíname zo Červenú rúžu, kde máme zmahanie za najkrajší hlas. I o jeden časti máme nástup Zlatka Ruskovskija i ansambla. Popri inovirovanih zmistoh Keresturského sajma, výstavy starých remesloh i turnírov u odbojky, toho roku po perší raz účast u zmistoh festivala Červená rúža vežňu i toti, kotri, nažalj, ešte vše, nie pre svoju vínu, žijú baže kolo nás, jak s nami. Rúža otvára svoje dverí i do tej humanitárnej sféry. I tu budeme mať deti so okrevnými potrebami zo Ruského Kerestúra i zo Skúly, i zo Skocúra. Oni sa budú zmáhať s našo studenti Fakulteta fyzičnej kultúry. Obdumali bavíska, kde oni budú účastvovať. I dáme prostoru, že by i oni vykázali svoje kreatívne potenciály. I dúfam, že so znojima idejami budeme mať len vecej patračov.